Koniec série. Čaute, toto je Andrew Martin vlog. Posledný part. Part! Tak to je 15. part. Wow, 15. A chcem toto porňanie oslaviť, že už konečne mám ďalšiu sériu za sebou. Super. Mali sme veľkú prestávku, tak. A môžete vidieť, že bez kamery škoda. Neviem, prečo mi to vyšlo práve na jou. Neviem, prečo mi to až na tento deň dalo, ale som smutný z toho. Hrozne moc. A aj takto slávime. Som rád, že už budem mať tento vlog za sebou. Aj túto sériu. Super. Yes, sám. A pozrieme sa na Facebookík. A neviem, či ešte bude nová séria. Malo by to byť, ale viete, čo ja mám také problémy, že aké to. No. Smak po. No, tak nič tu nemám nové, škoda. A nikto sa mi asi lámal na Facebookík, lebo tu už nič nemám. A práve si pozerám takú peknú babu. A nič tu nemám na ten dávodá. Tak, ako môj akýt? Dobre sa na mňa pozerá. A toto je jeho, na pozeranejšie video aj už trochu aj staré. Myslím, že to. Final. Part. Čaute, to je Goga, vítejte pri ďalšom vlogu. Takže v minulom vlogu som spomínal, že ten bude posledný. Lenže som si aj myslel, že už bude hotová garáž, aby sme mohli začať novú show. Čo sa nestalo? Tak sme späť tu a už hovorím, že toto je posledný vlog. Mám vzorok na tričku, oh yeah. Tak, on je moc dobrý. Gogoman. Gogo. Šiška. A naozaj. A Šiška už zomrela, škoda. A teraz už natočil ten horor a už to je 10. finál. Ty kokos, to bol brutál, ty kokos. Konečne zomrel Špeky, ten už tam je to nájde. Špeky! Tak, a ten ďalší part, keď bude, môže zapovovať WTF vlog. WTF!
bude až do 50-ky. Super. Tak. Tiež milujete to, jak všetky dievčatá sú, že oh my god, Justin Bieber so sexy! Oh my god, Bruno Mars is so sexy! Oh my god, Bruno Mars is so sexy! Ne, ne, ne. V skutočnosti to je tak, že vo videoklipe sa zdá každý sexy. Včetne moje maličkosti. Nehovoril som vám, čo babi, ha? Nepáči sa, že sa nám to nepáčilo, ha? Na? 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 Takže nedávno som bol u doktora a ten mi povedal, že by som mal začať nosiť vložky do bôd. To ja fakt nechápam, ako by sa to malo používať, akože... Píše to, že ultra meké, ale ako... Nechápam, ja sa tam dáva, počkať. Tak to nejako... Neviete náhodou, jak sa to používa? Ja som na to doteraz nedošiel. Musíte sa takto odbaliť. Nech takto. Tak. Tu zoberete. Zoberete topánku a pravdepodobne to tam nech takto naspäte. Tak. Tak, nech takto to tam sedí podľa mňa. Chcem to vyskúšať. Nechodí sa v tom moc pohodlnejšie. Ach, ty doktory. To stačí, tak. Ale pre mňa to nie je sranda ako pre vás. A no, som si kúpil MP4, skôr, že ju nemôžem vám ukázať. Sensor. Práve si ju nabijam. A tak konečne tu budem mať za sebou tak. Čau! A počkať, ešte pesnička. Jasné, že je pesnička, na to by sa nemohlo zapnúť, ale teraz som skoro zapnul. Tak, čo si dáme? Dáme si. Kali. A tak. Čus, ja sa vám, keď bude 10 minút, ja vás vám ozvem. Vypne to o 10:00. Celý vlog o tejto pesničke. Dám vám. Počkajte, bude to trochu. Láska. Dobre, je to vravý. Nahrávaš? To neviem. Zdravil. Zdravil. A Vojta Čonka, Paťo Mirča, Paši.